Čaute ľudia, moje meno je Foxy a vás vítam u dnešného videa. Dneska to bude Gartic.io, ako ste si mohli všimnúť v názve môjho krásneho videjka. Je to taká kresliaca hra, takže dúfam, že vás to bude baviť. Nezabudni na like, odber a samozrejme odber so zvonečkom. Ja ťa vidím, jak mi nedáš zvoneček. Môžete ísť tuto v pohode do miestnosti, tuto máte, hej, tu je napríklad 72 ľudí, ale nerobím srandu ľudí, sú tam iba 6. Fajn. No a ako toto môže prebiehať? Proste vyhľadáte cez do vyhliadača, Google prehliadača alebo hociakého prehliadača, ktorý máte v telefóne, v mobile, tablete alebo notebooku. Sorry, že som povedala dvakrát mobil. A dáte si toto. Gartic.io Gartic má viacero hier takýchto, napríklad Gartic Pawn alebo klasické Gartic, čo je niečo takéto. Ako ďalšie si proste otvoríte toto je hlavné, hej, takže budete takýto krásny plešatý človečik, neviem či to baba, asi chlapček to je asi, čo vyberete postavu ako chcete. Ja mám samozrejme túto, pretože som dievča. Dáte potom potvrdiť. Hej, proste ja teraz môžem dať, ja neviem, tohto plešuníka a musí vám to takto naskočiť. Dáte potvrdiť a už ho máte. Ale ja chcem samozrejme túto babičku. A tu si napíšete svoju prezývku, nemusíte tam písať svoje meno, proste hoci čo tam napíšte. No a poďme sa vrhnúť do hry, takže 5 lajkov pre takúto ďalšiu časť. Ideme na to, woo! OK ľudia, let's go. Ja som tu so Samkom, Tuša, alebo dačo také, Viktorka a Tomáš. Týchto ľudí úprimne nepoznám, hej. Ja neviem, čo by to mohlo byť. Možno kvapka? Nie. Voda, že by? Kamoško, what? Lízatko? Lízanka. Kamo, ak toto viete, Braško, toto tu, tak mi napíšte dolu do komentárov, čo to je. Lopta. Kámo, toto neznášam. Lupa, už viem. Dáte L, U, P a bum, headshot. Finishujem. A dá tam smajlíka. Proste toto neznášam takýchto ľudí. Proste oni si tam napíšu a majú bod. Majú body proste. Tento typek má 92 bodov. Ako je super, že tu dal radu, ale nemusí to tu písať, kamo. Ach, bože. Tu samozrejme môžeme písať. Napríklad tam choose. Hej, tak, nice. Ďalší, kto bude malovať, je Vikuška. Choose Vikuša. OK, je to na D ľudia. Domček. D-O-M-Č-E. Why? Kamošok, toto vedia všetci a čo je, kam obľúžniť, či čo to je? Dvere, boom, headshot. Začína to fajne, musím povedať. Takže tak, dáme si asi 2 kola, 3. Hej. Komu na tom nakresliť typka? Čiže komu to musí byť reálne jasné, že sú to dvere. Ako, ja viem, že som to doteraz neuhadla, ale keď tam dala tú kľúčku, tak to chápem. OK, kto ide ďalej? Ide Tukáš. Alebo neviem, čo je asi to, kamoško. Asi toto je. Mimochodom, ak by ste chceli challenge na tomto Gartic.io, tak tu zanechajte 10 lajkov a ja dám takú challenge, že musíme to robiť po česky. Takže nebudeme mať slovenský jazyk, ale český. Dobre, Samko stratil svoj ťah a idem ja! Uvidíte majstrovské dielo, kamoško. Jak tam nebude niečo ťažké. Pištol, váza. OK, váza. Váza by som mohla. Takže začneme takto. O môj bože. Čo som si to vybrala? Kámo, guma okamžite. Fuj! Kámo, to je lepšie nakresliť aj desku. Takto. Tak. Krása. To máme proste zamolované. Karin uhadla. Perfekt. No a tu môžeme dať ešte také kvety, more. Hej. Pekne ich vyfarbíme. Kamoško, sú to kvietky. Kamoško, more
Kamo to vie uhadnúť je trojročné decko. Že toto je váza. Toto je majstrovské dielo proste. Toto je úžas. Ja toto nejdem písať, ja tu dám smajlíka. A Flora to ešte neuhadla. Kamo, veď vo Flore to predávajú, Braško. Ok, tak ja mu to zakružkujem ešte takto, že to je váza, Braško. Ešte tu reálne môžem dať, že tu je voda, ale to už asi nestihnem. Ok, koľko mám bodov? 26. Perfekt, teraz je Nina. Veľa šťastia, Nina. Mimochodom, nezabudni teda na ten odber so zvončekom, aby ti neuniškol takéto ďalšie super videjko. Woo! Yes. A také informácie vám tu môžem dať ohľadom mojich vecí. Sú to celkom osobné, no nie sú to osobné proste. Je to o mojich vydávaní videí. Teraz veľmi vydávam shorty. A chcem to zmeniť, pretože chcem mať aj nejaké videjka. Videjka budú mať približne 10-15 minút, viac ako 15 už asi nie. Takže toto video určite bude mať menej ako 15, teda sa posnažím. A o čom tomto vlastne bude? Kámoško, každý stráca vzťahy. Why, kamoško? Why? V-I, dvojité V. A prvé video, čo som natočila, bolo z Minecraftu. Je tam neuveriteľných 5 lajkov, za čo vám strašne moc ďakujem. Ale je tam zlý zvuk, je tam žiadny strih, aj keď sa mi tam niečo stalo, tak je to proste fuj. Ble! Toto neviem, hej. Ale ja vám to dopoviem. Je to na kolo, hej. Tak nie je to klietka, klávesnica. Sekundu, len to napíšem. Nica, boom, nice. A to staré video z Minecraftu pokročilé vymažem. A prečo? Ako som vám povedala, je tam zle nahratý zvuk a dúfam, že tento bude lepší, pretože ja som to natáčala, proste to je jedno. A toto video by malo byť lepšie a malo by výjsť v sobotu alebo v stredu. Ja to teraz točím v útorok a asi to vyjde buď na budúcu stredu, alebo v sobotu. Že som sa nevedela vykoktať. No a prečo vám to hovorím? Pretože máte dať like na toto video. OK, sorry. Takže už tu máme krásnych 7 minút, za chvíľu 8, už sme tu iba traja, idem kresliť ja, takže let's do this, come on. Come on, prsteň, uterák. Kamoško, prsteň dáme, hej. Tak dáme ručičku, kamoško, tak toto je perfekto. Nie, určite to není perfekt. Kámo, ja neviem nakresliť ruku, ja som fakt 1, 2, 3, 4, 5, perfekt. A dáme mu prstienok takto. Tak sa to myslím nosí. Ja viem, že to mám asi teraz na maličku, ale bráško, cipána. Ja mu to zakružkujem, že to má byť prsteň. OK, som ticho. To je proste prsteň, hej. Kamošek, to poznám aj ja. Daj mi radu, bráško. Daj mi P aniel, kamoško. Môžem aj preskočiť, ale z toho by som nemala body. Kámo, what the fuck? Ospravedlňujem sa. Čo to tu je, kámo? Čo nevie uhadnúť slovo prsteň, či čo? Ach, bože. OK. Konec zvonec. OK, ľudia, ospravedlňujem sa, že to bolo takéto krátke, ale skúšala som to tu asi ďalších 20 minút, ale skúšala som aj rôzne proste miestnosti a toto, hej, ale proste kamoško tu nikto nehrá, tu sú reálne 4 ľudia, som sa tam pripojila a kamoš všetci stratili ťah a ešte neviem čo. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, sorry, že to bolo fakt krátke, ale proste nebol tam žiadny hype alebo niečo také, ale toto bolo také skôr informačné video a určite informačné viac video natočím. A Braško, čus. Mimochodom, nezabudni na ten lajčok a napíš dolu do komentárov, akú hru by som si mala zahrať neskôr. Čus!